Nedeľa na Kežmarskom hrade pritiahla svojím programom niekoľko tisíc návštevníkov. Tohtoročné otvorenie letnej turistickej sezóny spojené s oslavou Dňa Matiek tak lámalo rekordy. No nie sa čomu čudovať. Program i celková atmosféra stáli za návštevu. Letná turistická sezóna začala v Kežmarku veľmi úspešne. Hradné nádvorie ponúklo bohatý kultúrny program pre deti i dospelých a tak o návštevníkov veru núdza nebola. Bylo to celkom zajímavé, zase niečo nové. Líbilo se nám tady určitě, líbil se nám kouzelník, ptáčkové, malá byla šťastná. Ako ste sa dozvedeli o tejto akcii? Z internetu. Si myslím, že vydarená akcia, jak sa povie, počasie vyšlo a treba Kežmarčanov do ulic, jak sa povie, vytiahnuť a si myslím, že by také akcie mohli byť častejšie a tak sa mi to páči. No. A odkiaľ ste? Z Veľkej Lomnice. Z Kežmarku. Z Kopřivnice. Dokonca sme na nádvorí hradu pri partičke šachu našli aj tohto Taliana. It's my first experience in Slovakia, in Kežmarok. V Kežmarku a vôbec na Slovensku som prvýkrát. S priateľmi som už navštívil pár miest a musím povedať, že Kežmarok je veľmi krásne turistické mesto, ale bohužiaľ som tu až tak veľa turistov nestretol a to je veľká škoda, pretože je tu čo vidieť. See many of them because it's very beautiful place here. Okrem sokoliarov, šermiarov či folklórnych a tanečných súborov prišla na otvorenie letnej turistickej sezóny aj Dorotka z Fidorkova a kúzelník Wolfy. Moje meno je Wolfy, som kúzelník a bruchovravec, robím bruchovraveckú show Sranda Banda. Moja show je interaktívna, bavíme sa s deťmi, ale bavíme sa tak, aby sa zabavili aj rodičia. Výborné publikum, super, som veľmi rád, že nám vyšlo počasie, prišlo veľa ľudí. Bolo mi potešením pre vás vystupovať. Keď si šťastný, urok karate, aj. Keď si šťastný, urok karate, aj. Keď si šťastný, urok, keď si šťastný, urok, keď si šťastný, urok karate, aj. Keďže išlo o otvorenie letnej turistickej sezóny, nás zaujímalo, čo všetko vlastne návštevníkov počas nej na hrade čaká. Najbližším podujatím bude 11. mája Noc literatúry. Je to celosvetové podujatie, kde sa na rôznych miestach čítajú úryvky z literárnych diel. Ďalej 14. mája je pri príležitosti Dňa múzeí a galérií pripravená večerná prehliadka a taktiež koncert v podaní skupiny La Speranza. Koncom mája nás čakajú rozprávky, divadelné predstavenia v podaní divadla Ex Teatro. Koncom júna je pripravená aj noc na Kežmarskom hrade. Je to prvá prázdninová noc, kde je pre deti pripravený bohatý program so súťažami, s večernou prehliadkou hradu a s prenasovaním v netradičných priestoroch. Kežmarský hrad už o mesiac čakajú veľké opravy. Tie by však na letnú sezónu vplyv mať nemali. Môže sa stať, že trošku to bude ovplyvnené, ale my sa budeme snažiť zabezpečiť všetko tak, aby to čo najlepšie prebiehalo, aby sme boli teda aj my a návštevníci spokojní.